Dámy a páni, vítam vás na tlačovke. Zajtra, ako viete, sa prvýkrát budeme lúčiť s slovenským prezidentom, bude štátny pohreb. Je to nielen prvý slovenský prezident z demokratického slovenského štátu, ale je to aj prvý prezident možno na svete, ktorému uniesli syna ako formu politického nátlaku. Únoscovia súviseli so štátnou inštitúciou, mená boli vyšetrené, pôvodca únoscu je známy a sám na seba udelil amnestiu. Táto škvrna na dejinách novodobého Slovenska sa dá odstrániť iba zmenou ústavného zákona. Zajtra medzi 10. a 11. hodinou sa pôjdu kondolovať aj poslanci Národnej rady. Prijal by som si, aby tí, ktorí budú zajtra podávať ruku smutiacej rodine, kde bude stáť aj ten človek, ktorého uniesli, kde bude stáť aj manželka pána Michala Kováča, aby títo ľudia si skutočne zvážili, či to, na čo Michal Kováč dlhé roky čakal a čo oni majú v rukách, zrušenie tzv. Mečiarových amnestií, či predsa len nedajú šancu spravodlivosti. Treba povedať, že verejnosť aj história už začína hodnotiť život a politické pôsobenie Michala Kováča. A ja ho môžem hodnotiť od úplného začiatku jeho politického príbehu, pretože Michal Kováč bol členom vlády, ktorú zostavovala revolučná VPN počas novembra 1989. Bola to tá tzv. Vláda národného porozumenia. Veľmi dôležitý prechodný mostík k prvým slobodným voľbám. Michal Kováč bol vtedy nominantom hnutia VPN ako nezávislý odborník na ministerstvo financií. Neskôr sa stal, ako viete, aj členom VPN a neskôr poslancom. Ja som sa s ním zišiel znovu v otázke národného štátu. Michal Kováč bol patriot a bol presvedčený, podobne ako som bol ja presvedčený, že v tejto dobe budú musieť Slováci, Slovenská republika, všetci občania, ktorí dnes žijú, niesť plnú zodpovednosť za vývoj štátu a prevzatie tej plnej zodpovednosti sa nedalo uskutočniť iným spôsobom, než sa uskutočnilo. Michal Kováč sa po práve potom neskôr stal prezidentom a znovu sme sa zišli v tej istej téme, ktorá podľa mojej mienky bude aj kľúčovou témou, ktorá sa bude hlavne hodnotiť na jeho politickom pôsobení od novembra 1989. A to je postoj jednotlivca voči moci, voči ktorej stal pomerne bezradný a bezmocný, aj napriek tomu, že bol prezidentom Slovenskej republiky. Viete, napokon aj jeho mandát počas vlády Vladimíra Mečiara vypršal a stal sa naozaj už potom iba občanom, ktorý žiadal spravodlivosť, žiadal vyšetrenie únosu svojho syna a vraždy Roberta Remiáša, ktorá s tým únosom priamo súvisela. Všetky tieto etapy života Michala Kováča, revolúcia, potom vznik samostatného Slovenska a zápas o to, aké to Slovensko vlastne má byť, či má byť právnym štátom a či zákony v ňom platia pre každého, alebo niekto môže stať nad zákonmi a sám amnestovať zločiny, ktoré súvisia s jeho politickými rozhodnutiami. Vo všetkých týchto otázkach Michal Kováč zložil svoju politickú aj maturitu, aj vysokú školu, podľa mojej mienky, veľmi dobre. Dnes je na poslancov, aby zložili oni svoju skúšku a to bude, ako verím, zrušenie Mečiarových amnestií. Ja som avizoval, že poviem, ako chcem na to ísť. Chcem do 4. novembra, kedy je hraničný termín na odovzdanie návrhov na novembrovú schôdzu, chcem predložiť opätovne návrh na zrušenie Mečiarových amnestií, ale ako spolupredkladateľstvo ponúkam nielen tým kolegom z hnutia Olano a z klubu Olano, ktorí, za čo im ďakujem, podporili tento návrh už v apríli, keď som ho predkladal, ale chcem ho ponúknuť aj poslancom, alebo možno aj na prvom mieste poslancom koalície, ktorí mali odvahu podporiť tento návrh už pri minulom hlasovaní.
zahlasoval pán Bugár, pán Kresák, pán Jaka Belemer, aj pán Šebej alebo pán Hrnko, pani Čefalvajová, Machačková, Žolt Šimon, Petrík, Fedor. Všetci títo, a samozrejme aj klub Sme rodina a klub SAS. Ostatní z klubu koalície sa väčšinovo zdržali. Stačilo by, aby tí, ktorí sa zdržali, skutočne si uvedomili, že teraz, keď stojíme, tak povediac, nad hrobom Michala Kováča, nikto iný než poslanci nemá možnosť uzavrieť tento príbeh. A ak už on sa nedočkal žiadnej spravodlivosti a satisfakcie, tak tej spravodlivosti nech sa dočkajú jeho pozostalí. Ale hlavne v tomto zmysle sme pozostali my všetci, občania Slovenskej republiky, ktorej bol hlavou štátu, prvou hlavou štátu Michal Kováč, prvý prezident demokratického Slovenska, prvý prezident, ktorému uniesli syna štátne orgány alebo v spolupráci so štátnymi orgánmi, a štátne orgány podnes bránia pravde a vyšetreniu tohoto zločinu, na ktorom, ako som povedal, a vždy to znovu pripomínam, je aj krv Roberta Remiáša. Chcem teda ponúknuť spolu predkladateľstvo pre všetkým poslancom koalície, ktorí majú možnosť sa stať spolutvorcami tejto zmeny. Myslím, že by to otvorilo inú etapu v príbehu Slovenska. A ak to neurobí toto volebné obdobie, som si absolútne istý, že k zrušeniu Mečiarových semaamnestií jednoducho raz príde. Je len na týchto poslancov, aby si uvedomili, že môžu to byť oni, kto urobia ten predel, kedy ukončia tento tieň, ktorý leží na Slovenskej republike, tieň únosu a vraždy, ktorých nepotrestanie je potom vzorom pre mnohých iných gaunerov, ktorí si myslia, že v tomto štáte, ak sa priatelíte s tými, ktorí majú moc, môžete páchať zločiny. Že v tomto štáte sa nájdú politici, ktorí kryjú gaunerov, zlodejov alebo dokonca vrahov. Tento tieň môžeme v tomto prípade jedným jediným hlasovaním, ktoré sa môže uskutočniť v novembri tohoto roku, jednoducho sňať zo Slovenskej republiky. Skutočne by som si prijal, nie je toto prvýkrát sa robí tento pokus. Ja ho robím druhýkrát, ale predo mnou ho robilo viacero predkladateľov. Niektorí aj sú v Národnej rade, niektorí už dávno z Národnej rady odišli. A som presvedčený, ako som už povedal, že neprávosť nemôže zostať v základoch štátu, akým je Slovenská republika. A neprávo spojená s hlavou štátu už vonkoncom nie. Uvidíme, ako sa k tomu postavia poslanci vládnej koalície, ktorých som menoval, ktorí zahlasovali za minulý návrh, za čo som im aj vtedy ďakoval, ďakujem aj dnes. A uvidíme, či sa pridajú k tomu, aby boli spolupredkladatelia zrušenia Mečiarových amnestií. A samozrejme takisto ostatným, každému jednému budem adresovať osobný list, ktorému príbeh, ktorého ja som svedkom, príbeh od novembra 89, kedy sa Slováci a národnosti žijúce v Slovensku usilujú riadiť si veci verejné vlastnými silami, demokraticky, tak, aby nad mocou vládlo právo, aby pochopili, že v tomto príbehu je zrušenie Mečiarových amnestií jednou výraznou etapou. Možno najvýraznejšou, ktorú zatiaľ v tomto volebnom období majú poslanci Národnej rady vo svojich rukách. Toto je hlavná téma, s ktorou som chcel výjsť. Samotné podanie návrhu, opätovného návrhu na zrušenie Mečiarových amnestií, ako som už uviedol, uskutočním až tesne pred vypršaním termínu 4. novembra, aby dovtedy mal každý, kto má záujem stať sa spolupredkladateľom tohoto návrhu, aby sa mohol pripojiť.
Dan Horňák, vy už ste načetli takú parlamentnú matematiku ohľadne toho, ako by to mohlo byť a mňa by to zaujímalo váš ten odhad, či si myslíte, že tento pokus na zrušenie amnestie môže byť úspešnejší ako tie predchádzajúce, vzhľadom na to, aká je tá konštelácia v parlamente, že napríklad v koalícii sú niektoré donedávna parlamentné opozičné strany a tí poslanci hlasovali tak, ako hlasovali. Či ste optimistickejší pri tomto aktuálnom pokuse? Aj za to chcem preklenúť tú priepasť, ktorá sa vytvorila medzi koalíciou a opozíciou tým gestom, že ako prvým ponúkam, aby podporili túto myšlienku práve poslanci z koalície. Tí, ktorí mali aj múdrosť politickú, že si uvedomili, že za takúto vec, napriek tomu, že nemusia mať radi ani Budaja, ani Olano, ani opozíciu, ale za takúto vec zahlasovať je povinnosť demokratického politika. Takými sú, ako som už zmienil, pán Bugár, pán Šebej, pán Hrnko, napríklad teraz z koaličných strán a takisto pán Elemér Jakab. Ak iste aj ostatní politici a poslanci z koaličných strán váhali nad tým, ako sa zachovať, a to odzrkadľuje, že zatiaľ, čo 55 hlasovalo za, tak až 65 poslancov sa hlasovania zdržalo. Dohromady teda 120 poslancov nebolo proti. Vychádzam z toho, že je veľká šanca, aby kedykoľvek tieto jednotlivé kluby alebo aj jednotliví poslanci sa naozaj zachovali tak, ako sa rozhodnú podľa svojho vedomia a svedomia. Myslím, že tá šanca nie je taká nemysliteľná a myslím si, že skon prvého prezidenta akýmsi spôsobom nám pripomenul, že sú šance, ktoré sa minú. Za jeho života už mu poslanci tú satisfakciu proste nedali. Možno si mnohí hovorili, až bude nejaká iná konštelácia, ak bude tá pokojnejšia situácia, alebo ak nám prejdú nejaké zákony. Ale pozrite, tá doba, kedy sme mohli prvému prezidentovi Slovenskej republiky povedať, že parlament sa vyrovnal s Mečiarovou sebaamnestiou, tá doba je preč. Dnes už to dlžíme viac dejinám a samozrejme pozostalým po Michalovi Kováčovi, ale na prvom mieste to dlžíme demokracii na Slovensku. Tá prišla k újme, právny štát prišiel k újme, pretože sebaamnestia politika je výsmech právneho štátu. Prečo by tu mali radoví občania dodržiavať zákony, keď politici dali príklad, že oni ich dodržiavať nemusia? A keby už na to malo prísť, že vyšetrovateľa skutočne, ako vieme, aj zo stanoviska šéfa vtedajších vyšetrovateľov pána Šateka obvinili a preukázali 11 vinníkov únosu a predsa amnestiou sa právu zamedzilo do tej miery, že dneska nikto nesmie ani vyzradiť tie mená a nesmie sa vlastne v tom vyšetrovaní alebo v odsúdení vinníkov pokračovať. Zrušme túto škvrnu, túto špinu na príbehu Slovenskej republiky. A skon Michala Kováča by mal všetkým poslancom pripomenúť, ani my tu nie sme na veky, každý jeden z nás, tak ako nebol na veky Michal Kováč. A aj táto šanca, ktorú teraz majú oni, lebo majú mandát, o niekoľko rokov tú šancu nemusia mať v rukách, nemusia mať ten mandát a nebudú už oni tí, ktorí skončili etapu, kedy Slovenská republika žila pod tieňom únosu a vraždy z politických príčin. Dobrý deň, Jana Kresťanko-Dybáková, televízia Joj. Pán Budaj, mňa zaujíma, či má podľa vášho názoru zmysel presviečať poslancov strany Smer, keď ich predseda dlhodobo tvrdí, že by musel, citujem, vrátiť právnický titul, ak by teda za toto zahlasoval. Tak či má toto zmysel aj vzhľadom na tú parlamentnú matematiku? A druhá vec, budete tak ako kresťanskí demokrati predkladať tento návrh do konca volebného obdobia v prípade, že teraz neprejde? Ďakujem. Ja by som bol rád, keby sa v tejto chvíli, keby si uvedomila aj občianská spoločnosť, že toto nie je hra poslancov s poslancami. Že my tu nie sme ako nejaký izolovaný ostrov, ktorý spolu buď sa dohodne, alebo nedohodne a bude pravdou niečo. To nie je pravda. Dávno celá spoločnosť vie, že je pravdou. Že Michal Kováč mladší bol unesený ako nátlak na Michala Kováča staršieho. Pochybuje o tom niekto?
Pán Flašík sa nedávno ospravedlňoval, škoda, že až po smrti, Michalovi Kováčovi za to, že ako ďalšiu formu nátlaku namontoval hodiny alebo vymyslel to namontovanie hodín, ktoré mu vymeriavali čas do odchodu z úradu. Pochybuje niekto o tom, že ten únos spoluorganizoval štátny orgán? Veď rakúska strana za to mohla veľmi rýchle zaujať stanovisko, že SIS v tom mala prsty, pretože SIS si na ten deň a na tie hodiny objednala tzv. Spravodajskú testovaciu akciu, kedy požiadali rakúsku stranu, aby tolerovala operáciu SIS, ktorá mala simulovať nejaký incident, únos alebo nejaký teroristický incident. A preto sa podarilo bez problémov dostať, viete, vtedy sme ešte neboli v Schengene, preto sa bez problémov podarilo dostať uneseného Michala Kováča mladšieho cez hranice. Tu proste nie je pochybností, je len otázka morálky, etiky. A ak Robert Fico to považuje za právne sporné, ja mu tento názor vôbec nechcem vyvracať. Ale viete, právne sporné veci sú v politike mnohé a predsa demokratická kultúra začína až kdesi nad nimi. Napríklad náš kolega, ktorý nedávno opustil parlament, pán Lipšic, správne mohol zostať v parlamente. A s najväčšou pravdepodobnosťou by pokojne doslúžil celé volebné obdobie. A predsa a myslím, že aj vy, ako mienkotvorcovia a takisto slovenská verejnosť, oceňovali, že vyvodil voči sebe zodpovednosť takú, aká sa v politickej kultúre demokracie očakáva. Domnievam sa, že Robert Fico akoby na vážku tých váh, na misku tých váh stále ešte nekládol tento argument. A ja nechcem mu ho vnúcovať, možno ho menej vníma, ale ja ten argument považujem za oveľa vážnejší, než to, že než je právny názor, ktorý on obhajuje, že raz udelená amnestia sa nedá stornovať. Dobre, pán Budaj, opýtam sa ešte inak. Záleží vám na tom tak, že budete aj osobne presviečať Roberta Fica? Určite. Ak budem mať k tomu príležitosť, tak budem aj osobne argumentovať voči Robertovi Ficovi ako predsedovi strany. Predpokladám, že jeho klub mimoriadne dá na to, aké je stanovisko politickej strany Smer. Čiže vynaložím všetko možné úsilie na to, aby sa to podarilo. Aby sa to podarilo tento rok, kedy Michal Kováč uzavrel svoju dráhu medzi nami, a aby sa predsa len do toho slovenského príbehu mohla táto Národná rada zapísať, že v roku, kedy Michal Kováč odišiel, zároveň zrušila aj Mečiarovú amnestiu. Čiže pozvete Roberta Fica na stretnutie, aby ste si toto s ním vydiskutovali? Tie formy, že akým spôsobom budem oslovovať koaličných poslancov, tie by som zatiaľ nepublikoval, ale znovu by som aj prostredníctvom vás ako novinárov apeloval na občiansku verejnosť. Slovensko má živú a aktívnu občiansku verejnosť. Mala by si uvedomiť, že zrušenie Mečiarových amnestií je mimoriadne vážny míľnik v demokratickom príbehu Slovenska a mali by sa aj občianske združenia alebo jednotliví občania k tomu vyjadriť. Hovorím to kvôli tomu, že som od včerajšieho facebookového avíza dnešnej tlačovky dostal množstvo listov alebo facebookových ohlasov, ktorých sa ľudia pýtajú pomerne bezmocne, že čo vlastne oni môžu urobiť. Lebo to je hra vás v Národnej rade. Ak získate hlasy, bude to pravda, tak sa zdá tu na Slovensku. Tu sa dá aj možno odhlasovať, že je vonku slnečné počasie, myslia si niektorí poslanci. Ak nezískate hlasy, tak nebude to pravda. V skutočnosti to, čo je pravda o únose Michala Kováča mladšieho, už nikto nezmení. Je to napísané v našich mysliach a vlastne aj v dejinách slovenskej demokracie. Podstatné je teraz, či tam bude napísané aj to, že hoci si to celá verejnosť myslela, že Mečiarové amnestie sú politická nemravnosť, a že porušujú demokratickú kultúru, porušujú etiku demokratického štátu, či tam bude napísané, že napriek tomu, že si to všetci mysleli, od jednoduchých ľudí až po vzdelancov, tak poslanci sa vyhovorili na právne argumenty a jednoducho nikdy tie amnestie nezrušili.
My si píšeme tento príbeh. Buď tam bude napísané jedno alebo druhé. Ja budem presviečať každého, aby si uvedomoval, že politická etika, že bez politickej etiky a politickej kultúry Slovensko nikdy nemôže byť moderným demokratickým štátom 21. storočia. Iba plniť literu písmena, potom sa nikdy nezbavíme ani korupcie, preto je nie toľko dvomyselných zákonodarcov, aby vymysleli vopred zábranu pred možným nečestným, neférovým konaním politikov. Nie toľko zákonov. Však my de facto máme všelijaké zákony, ale zostávajú formálnymi, pretože nie sú naplňané politickou kultúrou. Často vlastne sa len predstiera, že máme zákon o kontrole majetkov politikov alebo že máme zákon o zamedzení konfliktu záujmov. To sú fiktívne zákony, skutočne, ako vidíme, môže to padnúť na niekoho, kto si neobnovil alebo obnovil živnosť, ale na ministrov, ktorí popri svoj veľký podnik prenesú, povedzme, na manželku, tak u nás na Slovensku sa myslí, že to nie je konflikt záujmov, ani v prípade, že povedzme minister je ministrom životného prostredia a jeho podnik vyváža drevo zo Slovenska. To už je tak vykričaný konflikt záujmov, že by praskal vo švíkoch aj v treťom svete. My sa tvárime, že nie je to konflikt záujmov, ale strašný konflikt záujmov je, keď Matovič si zabudol nepripustiť automatické obnovenie živnosti. Že? Ale toto nie je tlačovka o týchto kauzách, ale súvisia v tom zmysle, že sú prejavom buď predstieranej politickej kultúry alebo skutočnej. Chovanie Michala Kováča v úrade ukazovalo, že on sa mieni stať človekom skutočnej demokracie, pretože kedykoľvek mohol pod tým zastrašovaním Mečiarovi ustúpiť. Mečiar mal moc, Mečiar sa mu zastrájal zničením rodiny, pichnutím jeho syna do väzenia. A viete, v tých rokoch, vy si ich pamätať asi nemôžete, ale v tých rokoch sa zdalo, že Mečiara sa tu nikto nikdy nezbaví a mnohí ľudia si napríklad mysleli, že keby aj prehral voľby, tak ich zmanipuluje alebo vyhlási vojnový stav. Proste, že on od tej moci nikdy neodíde. Verte mi, že to tak bolo. To som sa stretal dennodenne, lebo tých mítingov tá protimečiarovská koalícia robila veľa a ľudia nám tak fandili, ale v celku si mysleli, že na konci dňa nás zavrie ten Mečiar. Nakoniec vidíte, že demokracia pokročila o kúsok ďalej a ak aj nemôžeme povedať, že Dzurindové vlády nastolili férový štát, predsa len sa neunášalo a neudiala sa žiadna politická vražda. Vy sa tak usmievate. Zrejme si o tom všetko myslíte svoje, ale verte, že ak by bola táto amnestia zrušená, napriek tomu, že ide o formálne gesto a to potrestanie tých únoscov zďaleka neodzrkadľuje, alebo neprišlo by ním k nastoleniu skutočne právneho štátu, lebo tých vinníkov, gaunerov, zlodejov je na Slovensku stovky, ak nie tisíce, ktorí súvisia s politikou. A predsa však, verte mi, na druhý deň by ste sa zobudila do iného Slovenska. Mnohí ministri by zauvažovali, či nemajú radšej abdikovať, ak sa veci takto majú. Napríklad už vopred, keď sú podozriví, že sú v konflikte záujmov a tak ďalej. Mnohí poslanci by pre budúcnosť boli posmelení a hlasovali by podľa demokratickej kultúry, nie iba podľa stranického príkazu. Ďakujem vám pekne, pokiaľ nemáte žiadne ďalšie otázky. Ďakujem, že ste prišli.